до чего се ти выплатило инвестовать в реставрации? Proste keď mi povie niekto, že ja sa za 300 korún najem lepšie niekde inde, je to v poriadku a ja viem, že nie ste náš zákazník. To je vždy proste. Ako v momente, keď je tam že nová rolka, tak vtedy proste ide, že najviac. Gastro je veľmi divný šport, ktorý ľudia, keď sa si rozmyslia, že by toto chceli robiť, tak ako klobúk dole, keď to nikdy nerobili a niekto si povie, že rád varím, by som si niečo chcel otvoriť. Ahoj, вітайте у первій епізоді подкасту «Гастро на Равіно». Моє ім'я Світлана Миронова, я самоїтелька реставрації Чача в Брні. А моїм úplne первим гостем є Лукреція Тиландеова з Конога Суші Бару. Ahoj. Ahoj. A než začneme mluvit o gastru, o biznesi, o jídlech, chci tě poděkovat. Před 6 lety, když jsem v Brně začínala s projektem Čača, byla si první, kdo mě protáhla ruku, první z gastra, kdo mě protáhla ruku. Napsala si první, že chceš ochutnat moje jídlo. A pro mě v ten okamžik to znamenalo strašně hodně. Já jsem ti strašně vděčná. Tu vděčnost mám do dneska a nikdy na to nezapomenu. Takže děkuju. Takže jedeme. My jsme 2 ženy a cizinky v Brně. Ty si zďalej, ja som zbližšia. Je to pravda. A cítíš občas, že to postavenie tlače. Určite. Slovenština, jestli ti pomáha v biznesu, nebo spíš je to kameň pod nohy? Vieš čo, mne nepríde úplne akoby problém slovenčina v rámci zákazníkov, ale je to určite akoby, nie je to určite výhoda. Jakože ono sa to zdá, že vlastne sme boli kedysi tá jedna krajina a všetci si tu rozumieme a tak, ale ja hovorím dosť rýchlo. A to veľakrát býva problém, že trebárs ľudia, ktorí úplne nechytajú slovenčinu, hlavne tie mladšie ročníky, tak mi úplne dobre nerozumejú, takže musím hovoriť buď pomalšie alebo česky. Takže veľakrát hovorím, že rýchlo a tak napol čeština, slovenčina, to možno bude mať teraz trošku preskakovať v niektorých slovíčkach, ktoré viem, že sú úplne iné v slovenčine a v češtine, tak automaticky ich hovorím češtine. Ako nehovorím, že prídem skôr, ale že prídem dřív. Že to už hovorím automaticky. Že to už dávam do češtiny, ale nemám úplne ako veľký problém s tým, že by som bola akoby Slovenka, alebo stále je to akoby v pohode, ale boli určite situácie, kedy sú ľudia, ktorí ma posielali, odkiaľ som prišla, a aby som nebrala prácu českým ľuďom, aj keď im tú prácu dávam. A posledne som, a to nebolo ani tak dávno, mala presne tú situáciu, kedy prišiel človek pre sushi v Česku v japonskej reštaurácii a mal problém s tým, že hovorím slovensky. Keď som mu povedala čiastku, ktorú má zaplatiť, tak sa na ma pozrel, že nerozumím. A úplne mi bolo jasné, že mu nejde o to, že by nerozumel 564 a 564, nie je až taký veľký rozdiel. A vyslovene tam stál a čakal, kým to poviem po česky. Ale taká ja nie som. Takže ja som povedala... Nie, ja som povedala 564. Ak máte problém, tak vám to môžem napísať na ten terminál, na ktorom to platíte. A zaplatíte to. A ja nie som taká, že ja neohýbam záda. Takže s týmto určite, nie je to také časté, ale keď sa to stane, tak vždycky ma to ako stále prekvapí, ale nie je to akoby nula, že sa to deje. A s tým, že som žena, tak je spíš problém v rámci toho gastra, kde sú všetci také tí, bo po väčšine máš takých tých mačo chlapov, ktorí sú, že proste ja mám akože tú kuchyňu a ja viem variť, ja mám ten veľký nôž a veľký bicák. A s tým je trošku ako také, že jo, tu na nejaká holčina si niečo skúsi akože navariť a tak. Ale spíš som mala akoby s týmto problém pri zamestnancoch. Keď som zamestnávala starších mužov, tak nemali úplne taký ten rešpekt voči žene mladšej. Že mohla som, trebárs, lebo to máme s Martinom, to máme napol. A mohla som stejnú vec povedať ja a mohol stejnú vec povedať Martin a odo mňa vlastne ako keby iba cez nich prešla. A u Martina to bolo, že áno, muž niečo hovorí, takže to ako má váhu. A žena je proste, ako, mala som také tie hlášky, že ty by si mala mať voči mne rešpekt, lebo ja som starší. A ja som, že a ty by si mala mať voči mne rešpekt, lebo ja ti dávam výplatu.
Trebárs, takže ako s týmto som sa stretla viackrát, že akoby mali problém s tým, že som iba žena. Takže, ale to si nemyslím, že je iba problém toho gastra, ale akoby všeobecnej spoločnosti, v ktorej žijeme, a to je asi na iný podcast. Ну, мне создать, что мы просто трефили до bolestivého bodu. No, určite. Mám 35 rokov a som žena proste v Česku, no, ktorá sa snaží podnikať, takže to je vždycky. Ja tú feministickú tému všeobecne akoby riešim celý život, takže je to určite téma, ktorú si tak trafila. Takže. Ну, ми це страшно модні, protože mně se zdá, že teďka více a více se hovorí o ženách gastro. A jasné, že my s manželem máme spolu restaurace, ale on vždycky mě jako vypichne vepředu, protože vždycky se tváří, že ne, to je manželčina restaurace, já tady jenom pracuju a já musím být zodpovědná za hodně věcí a i v komunikaci. Máme to stejně, no. No a děti taky jako mladší pomáhá v práci, ale taky vždycky se snaží, že ne, je to maminčina, takže je to ženská, všechno tvoří ta žena. No a co Brno? Brno nebo Bratislava? Co pro tebe je jako důležitější pro tebe místo? Ja som pôvodne z Trenčína, kde som aj s gastrom akoby začínala, že ja som vlastne s tým sushi začala vlastne v Trenčíne v Ojši, ktoré stále funguje a to bol vlastne akoby prvý sushi bar mimo Bratislavy a myslím, že vtedy ešte jedno bolo niečo v Košiciach a to je od 2013 vlastne. A tam som vlastne robila 2 roky, ale je to akože stále to má takéto miesto proste pre mňa, kde som vlastne začínala. Ale ako ja som vždycky bola, proste pre mňa Brno je doma. Že ako ja už som tu vlastne 11 rokov, ale predtým som tu ešte žila rok vlastne rovno po strednej škole, kedy sa mi nepodarilo dostať sa úplne nejak sa tu zžiť s tým mestom a to bol trošku problém. A potom sa vlastne vrátila na Slovensko, tam som začala robiť sushi a potom som sa presťahovala naspäť do Brna, lebo keď som bola prvýkrát v Brne a to som bola na jednej ulici 5 minút a bola som, že ja tu raz budem žiť. Neviem, čo tu budem robiť, ale teraz budem žiť, lebo to sa mi páči. Takže ja už som tak nejak zhruba vedela, že neviem, čo to je, ale proste, že v Brne mi je proste dobré. A jak sa cítiš, že Brno te prijalo? Úplne. Ja mám rada na Brne to, že nie je to veľké mesto, ale zároveň je dostatočne veľké na to, aby tu človek sa nenudil. Ale zároveň sa tu každý s každým pozná, že nie len vlastne v rámci toho gastra, ale že ako aj v rámci toho gastra, že my tu vlastne všetci o sebe vieme. Že je to taká veľká malá dedina je Brno. Že vlastne všetci o všetkých vedia, každý vie, kde čo sa deje, kde sa čo šuštne a všetci o tomto vedia a mne to strašne vyhovuje, že ako v čím väčšom meste si, tým si menšia. A nie je to niečo, čo by mi úplne vyhovovalo. Že ja napríklad mám veľmi rada Prahu, ale nechcela by som v Prahe žiť. Že do Prahy idem rada na týždeň, ale nie na dlhšie. Že je to naozaj proste akoby príliš mesto, v ktorom sa necítim úplne dobre. Brno je pre mňa úplne akoby veľkosťou mi najviac vyhovuje. A považuješ Brno za gastromeku? Určite. Mne sa strašne práve páči na Brne to, že ak sa tu niečo otvorí a nie je to dobré, tak to proste umrie. A nie sú tu proste podniky, ktoré by sa dotovali len preto, aby niekto mal podnik. Vieš, že ako keď je to dobrý podnik, tak sa udrží a proste ako, nehovorím, že je to tak akože 100%, že sú aj dobré podniky, bohužiaľ, ktoré zahynú z nejakých iných dôvodov, ale akoby tu nie je moc zlého gastra v Brne. Že keď sa niečo otvorí a není to dobré, tak do pol roka to zatvoria. Měla si někdy pocit házet klíče od konohy do svratky a nikdy se nevrátit do toho gastra? Minulý týždeň 2-krát. No, same trefnutie. Tak prosím, povedejte. Jo, gastro je náročné. Ono v podstate v momente, keď máš malý podnik, kde máš málo zamestnancov a stačí ti, že ti vypadne jeden, tak sa bavíme o percentách, ktoré ti odídu. Keď máš proste 4 zamestnancov a odíde ti 25% zamestnancov, čo stačí, že jeden človek, tak ti to vlastne akoby rozkýve veľmi to gastro, celý ten provoz proste, aký je. No a nám sa vlastne teraz stalo, že nám odišli 2 ľudia, jedna vlastne čakanie, druhý nečakanie.
naraz a vlastne jedna holčina bola v obsluhe a jeden borec bol v kuchyne. A obidva, akože nebolo to proste, že by odišli v zlom, ale proste on si chcel otvoriť svoj podnik a holčina išla na rok vlastne akoby na Nový Zéland a cestovať a zrazu vlastne odišla polovica ľudí. A vlastne teraz nájsť, akože ono to môže znieť, že nájsť iba 2 ľudí je v pohode, ale není. A hlavne nájsť človeka, ktorý bude proste samostatný a bude fungovať zároveň v tíme, ale zároveň na tom placi a bude proste akože behať a bude samostatný v tom, že bude schopný od umývania skleničiek po rozprávania sa s tými zákazníkmi je strašne náročné. Takže ako ja proste nemám úplne ten koncept, kde by som mohla zobrať kohokoľvek, kto vie nosiť proste akoby 2 poháre a dávať ich na stôl. Že ja naozaj potrebujem mať toho človeka, ktorý zapadne do toho nášho tímu a proste budem mať ten pocit, že som u seba doma a ku mne prišli kámoši, ktorým som proste prišiel niečo ponúknuť. A to ja chcem, aby tí ľudia tam mali ten pocit z toho, že ako ona aj celá tá konoha má taký ten vibe toho, že si proste u niekoho doma, že máš tam hodne kytek, máš tam tie knížky a hrá tam v pohode hudba a na nič sa to tam proste akože nehrá úplne akože silene, že musíš tu proste ako sedieť s rukami na kolenách asi v japonskej reštaurácii a musíš proste dodržiavať všetky tieto veci. Ja ti dám aj vidličku k suši, akože ja to zase toľko neprežívam. Vpredu v kuchyni si zanadávam možno trochu, ale kým si nevypýtaš nůž, tak je to v pohode. Ale ako ja práve chcem takéhoto človeka, ktorý tam proste bude, ktorý tam zapadne medzi nás. A je to proste náročné, keď ja viem, že my sme stále vlastne v tej konohe schopní to utiahnuť jenom 2, že vlastne akoby jeden na placi a jeden v kuchyni a keď sme tam s Martinom, tak vlastne obidva vieme vlastne obsluhovať celú reštauráciu. No a teraz vlastne, keď to nahrávame, tak je leto a my sme začali vlastne, teraz 2 týždne sme mali, kedy sme boli sami 2 a boli to najsilnejšie 2 týždne, aké sme mali tento rok. A ako chodila som, že už som mal tak na krajičku, že ja som strašne vďačná, že ste tu a som strašne vďačná, že chodíte, ale úplne som bola večer, že už nechcem ráno prísť. Lebo viem, že zajtra to bude stejne náročné. A akože presne tá vďačnosť, ale to vyčerpanie zároveň je tak strašne zvláštny pocit proste. Ale to ja si myslím, že v gastro je tak všeobecne, že fakt keď máš tú 12, kedy proste si ponadávate, poviete si fakt nepríjemné veci, ja neviem čo aj s manželom, tak máte, že si raz za čas akože niečo poviete, čo tak úplne nemyslíte a potom večer ste, že hej, ja sa ospravedlňujem, tak to nemyslela. A my to tak máme s Martinom tiež, že proste ako ja som veľmi výbušná a proste keď v sekundu nie je niečo po mojom, tak som proste taká, že zabijem ťa. Nie, ale chcela by som, ale vlastne ako nie, ale a nie je mi to úplne dobré, takže tieto 2 týždne boli veľmi náročné. Fakt akože keď máš takže to fyzické a mentálne vypätie, ale zároveň tú radosť z toho, že máš plnú reštauráciu ľudí, ktorí u teba veľmi chutilo a máš 100% spokojných zákazníkov, tak je to veľmi ako gastro je veľmi divný šport, ktorý ľudia, keď sa si rozmyslia, že by toto chceli robiť, tak ako klobúk dole, keď to nikdy nerobili a niekto si povie, že rád varím, by som si niečo chcel otvoriť. A potom máš proste takéto 2 týždne za sebou a prežiješ ich, tak to je akože klobúk dole. No. Takže jo, minulý týždeň to bolo práve 2-krát, že som to chcela odhodiť. Ваш тим моментальні 4 мінус 2. Течка. Власне, моментальне зганять гостя nebo zaměstnance, co je těžší? Zamestnanca. Určite. Taky si myslím. No. Tak máme konohu ako 10 let, takže ako už tých zákazníkov máme proste už nejakých stálych. Stále prichádzajú hlavne noví ľudia, čo je super, ktorí sa o nás nejak akože dozvedeli a vlastne každý deň tam máme niekoho úplne nového, ktorý je tam vlastne úplne poprvé, čo je super. Ale stále akože tých zamestnancov je proste náročné. Cesta hostů za vami. Doporučení, Google, Instagram. Ja si myslím, že z každého niečo, podľa akože tých štatistík, čo vidím. My sme mali chvíľu platenú reklamu na Instagrame, asi 3 mesiace som to platila teraz posledne, lebo máme skvelé fotky a chcela som, aby sa to dostalo medzi viac ľudí. Až kým mi hackli Instagram a stiahli mi 20 000. Takže to som povedala, že asi úplne touto cestou nepôjdeme. Takže skúsila som ešte teraz platiť reklamu na mapách, lebo som zistila, že to dosť podceňujem, zrovna mapy.cz, ktoré akože ľudia dosť používajú.
Takže tam mi začali pribúdať nejakí noví ľudia práve cez to, plus doporučenia a no za to ako fakt nezdá, ale to stačí, že dá niekto do storíčka proste nejakú fotku a on to spraví strašne moc. Že to doporučenie je proste ako, už iba to povedomie o tom, že takýto podnik existuje. Aj stačí, že niekto zrazu zmení trasu do práce a objaví nás. Hej, že ako, to tiež dosť často stáva. Наприклад, kdyby Instagram zmizil, jsme se ocitli v situaci, nemáme Facebook, nemáme Instagram, stačili by tie ľudia z ulice? No u nás je to práve náročné, lebo nie sme proste v centre. No. A to je problém. Akože, myslím si, že teraz áno, už len skrz to, že mám nejaký newsletter, proste mám nejaké akože množstvo e-mailov na tých ľudí, ale myslím si, že úplne akože byť úplne offline by bol veľmi náročné. Akože, to by som asi dlhšie sa na tým musela zamyslieť, ale myslím si, že by sme nejakým štýlom vedeli prežiť. Že by to bolo ako náročnejšie, ale prežili by sme. Ким се цитиш více, šéf-kuchářkой nebo podnikatelkou? Šéf-kuchářka. Jo. Mňa to varenie stále baví viacej než všetko ostatné, takže... На які числа коукаш за день, на главні числа? Яке число про тебе главні в табулках, в екселових, якщо коукаш? Не koukám. Opravdová ženská. Jo, ja som v tomto fakt akože taká, že nemám účtovničku, od ktorej keď potrebujem nejaké čísla, tak ona mi ich vie povedať, ale ja proste nerobím tabulky. Ja aj keď som riešila... Marce? Nikto nerobí tabulky. Ja keď som to riešila s marketingom, tak mi tiež hovorili, že no však na počítači to je, že ja všetko robím cez telefón. Ja mám počítač, ale nepoužívam ho na prácu, ja robím všetko cez telefón a robím to popri tom, ako som v kuchyni. Takže nerobím na počítači veci. Máš podnik, máš 15 míst k posázení, nebo 20? Tak, do 20, no. A chtěla bys do väčšieho prostoru? Ne. Už len skrz to, že viem, že toto vieme utiahnuť ve dvou. Ale v momente, keby sme mali viacej miest, tak by som musela mať proste istotu toho, že tam mám toho človeka, alebo mám tam ten tím ľudí, ktorý proste ako tam bude a ako jasné, mať zamestnancov je proste super, ale je to proste väčší náklad, väčšia zodpovednosť, musíš mať tú istotu proste toho, že to bude fungovať na tých ľuďoch. Teraz viem, že sa môžeme spoľahnúť iba sami na seba. Takže je to. A hlavne by to určite utrpelo v rámci toho gastra na tej kvalite. Но табулки не маєш, не слідуєш числа. А якщо віж, яка суровина у тебе є найдрожча, яку поуживаєш? Tyjo. Na toto by bol lepší Martin. Martin rieši všetky objednávania vecí a podobne, takže ja si myslím, že ako ryby určite. A ja si myslím, že asi úhoř je u nás najdrahší. Vlastne aj na nákupku, aj na predaj. No. А віж, яка ролка, nebo який друг суші тягне найvíc, найпродаваніша položka u vás? To sú sezónky. Sezónne menu je vždycky najpredávanejšie. To je vždy proste. V momente, keď je tam že nová rolka, tak vtedy proste ide, že najviac. No. Alebo buď to, alebo že Kalifornia. Že losos, uhorka, avokádo, sezam. Klasika. Úplná klasika. To je presne, že ale to je jednak jednej. Že vždycky proste ľudia si dávajú tie sezónky proste idú vždycky najviac, čo mám vlastne na 3 mesiace a potom tá klasická proste, alebo maki losos. Tá je proste, to je must. Ten japonsko-європейський фьюжн. Если си мислиш, že jako Brno zvládne přijmout crazy variací, které tvoríš, protože jako jestli koukneme do Google, máš 4,9 hodnocení. Teď не mluvím, если это добре, ясно, это супер, это просто клубок долу, як триванливо удержуєш ті високі годноцені. А мені це здає, що ten твій особний стиль, который се не подава жадному иному суши-бару, нигде съм не охотнала те crazy вариации, co máš, если в Brně se to jako dá se... No, i ще та праця
про веганы, а вегетариане. Мне создать же это просто наитящий капитола в гастро, Jo. уделать полногоднотный меню про вегетарианы, либо про веганы. Jo. А зас, если to jako schválně cesta, jestli jako chceš obejmout vegany a vegetariány, nebo je to tvoja prirodzená cesta, protože ty sa skloňuješ k tomu? Takto, ja som začala akoby vegánske veci robiť hlavne skrz to, že podľa mňa je tam strašne veľký potenciál, ktorý žiaden sushi bar nevidí. Že celé sushi je vlastne akoby, keď ideme úplne od toho Japonska, je proste postavené, že ryba a ríže a nič iné. Že akoby celé sushi vlastne začalo iba na nigiri. A čo je fakt iba plátok ryby a ríže. Potom sa začali robiť rolky, ale to bolo spíš, ako máme my párek v rohlíku. Tak to bolo proste akoby to sushi, že akoby rýchle jedlo s kyslou ríži a proste trochu proteínu do toho a vybavené a iba zabalené, aby sa to nelepilo na prsty. A to, čo sme z toho spravili my, vlastne akoby spravil celý svet okolo Japoncov, mimo Japoncov. Ale ako, celé to je vlastne postavené na rybách, ale my sme v strednej Európe. A mne nedáva zmysel, aby proste akoby, že celé moje gastro bolo postavené na dovozových rybách. Takže ja som práve začala ako robiť presne to ešte aj na tom Slovensku, že hľadať práve v tej zelenine a v tom ovoci a v tých iných proteínoch, než je ryba. Zase, nie som plné hovado, takže tam jedám kuracie mäso. Proste som v živote neurobil a nikdy neurobím. Dávam tam veci, ktoré dávajú zmysel. Je také, že dáva to zmysel na to, že sme v strednej Európe, ale zároveň s rešpektom k tomu Japonsku. Že to je taká tá fúzia toho, čo sa tam snažím akoby spraviť, ktorá by bola rešpektujúca voči obidvom tým aspektom. Tej gastronomii, ktorú vlastne robím, ale zároveň tým podmienkam, v ktorých žijem. Že to mi dáva zmysel. Nie robiť proste ako presne nedávať kuracie mäso do sushi, lebo proste ľudia tu jedia proste kuracie prsia. By som v živote nespravila. Lebo to je absolútne akože výsmech japonskej gastronomie ako takej. A to by som proste nespravila, ale zároveň viem, že dávať do toho proste zeleninu, ktorá tu rastie a dávať do toho tofu, ktoré sa používa v tej japonskej gastronomii, dáva zmysel. A zároveň mám strašne veľa kamarátov, ktorí sú vegetariáni alebo vegáni, plus ja sama akoby sa snažím ohraničovať nejakým štýlom to mäso, lebo to proste nie je úplne najlepšie jesť každý deň mäso. Tým pádom sa snažím jesť aj vegetariánsky a tým pádom mi tie nápady na tie rolky prichádzajú ako keby samé. Že ja vlastne aj tie meníčka tak robím podľa toho, že čo akurát rastie, tak si zoberiem nejaké 2-3 suroviny a podľa nich spravím celé to meníčko. A teraz som práve robila to hovädzie úplne prvýkrát vlastne po 10 rokoch. Lebo som bola, že spravíme hovädzie, akože hovädzí rámen a skúsim to proste dať do toho predkrmu a spravím jednu rolku s hovädzím. A tú rolku s hovädzím som rovna robila, keď som sa nasťahovala do Brna, ako noha ešte neexistovala, tak to bol vlastne môj prvý signature, ktorý som robila a ľudia z toho boli strašne nadšení. No. Tak som bola taká, že práve po 10 rokoch to znovu zopakujeme a ľuďom to veľmi chutilo, takže som bola fakt rada. Ale práve tie vegetariánske veci sú aj skrz to, že tá zelenina a ovoci má veľký potenciál na to, aby ľudia, ktorí nejedia ryby, nemuseli jesť proste iba okurkové a avokádové maky, lebo mi to príde strašne málo. Že ako toľko máme vecí, z ktorých môžeme variť a tak sú vlastne farebné a chuťovo zaujímavé, že prečo by sme to mali robiť iba toto. А мыслишь си, že v Brně je tolik lidí, kteří ocení kvalitní sushi a můžou pochopit rozdíl mezi kvalitním sushi a sushi z supermarketu? Či je ich veľa, to či neviem povedať, ale ich dostatočne na to, aby sme prežili. Takže ako, mne sa už stala presne takáto situácia, keď mi niekto proste prišiel a povedal, že ja chcem set pre jednu osobu a u vás to stojí proste 550 korún, ale za to môžem mať all you can eat niekde proste na páse, alebo môžem ísť do Lidlu a kúpiť si 3 krabičky. Prečo by som to mal jesť u vás? Jo, a akože pre mňa je také, že skúste to a možno pochopíte rozdiel. Ak vám to bude chutiť úplne stejne, tak chápem, že nie sme cieľovka a ja vás nebudem presviečať. A je to úplne v poriadku. Takisto ako niekomu príde normálne, že proste chutí burger z mekáču úplne stejne ako zo smashu a mne to proste nepríde stejne. Hej? Že niektorí ľudia nemajú úplne ten cit pre to gastro a spíš to berú ako hmotu. Preto viem, že to nie je úplne moja cieľovka, lebo proste keď mi povie niekto, že ja sa za 300 korún najem lepšie niekde inde, je to v poriadku a ja viem, že nie ste náš zákazník.
Že nechcem presvedčať úplne každého, aby proste jedol iba u mňa, lebo všetci by mali jesť dobre. Mali by jesť všetci dobre, ale nie je to moje rozhodnutie. А маєш обчас поцит, що гость за тобою прийшов, protože ви сте популярний подник, неж protože má rád divoké, zvláštní, zajímavé suše? Určite, ako nie všetko to sushi, ktoré máme, je divoké a zaujímavé. Že máme tam aj práve pre konzervatívnych sušistov. Jakoby môžeš tam dať aj iba Kaliforniu s tým lososom, alebo iba tú makinu s lososom. Takže určite, ale tam je presne to, že my vieme robiť aj akoby basic veci, proste úplne obyčajné, ale tie suroviny sú proste kvalitné. Takže viem, že aj takýchto ľudí viem zaujať, lebo ich tam proste baví tá chuť tých základných vecí, ktoré tam sú. Měla jsi někdy zkušenost s gastrofestivalem? Mala úplne na začiatku, keď sme začínali, lebo my sme vlastne začínali ako sushi rozvoz. Že my sme vlastne sushi bar otvorili až 2019. A my sme 2016 začínali. A my sme začínali ako rozvoz obedového meníčka. A potom sme vlastne k tomu pridávali akoby večerný rozvoz a postupne takto. A tým pádom sme tie víkendy mali na tých food festivaloch. Takže aj malé, aj veľké. Pro tebe zúčastniť v gastrofestivalu je to o marketingu nebo o zisku? Marketing, absolútny marketing. Lebo keď ideš na veľký food festival, ty potrebuješ minimálne 2 dní predtým prichystávať na to. A potom sa z toho 2 dní dáva dokopy. Takže akoby, keď si zoberieš ten výdelek, ktorý tam spravíš vlastne za tých, dajme tomu, za tie 2 dní, ale musíš to rozpočítať na ten týždeň. Pretože ty buď musíš zatvoriť podnik, ak už máš reštauráciu, my keď sme mali rozvoz, tak to bolo v pohode, že sme vlastne chystali popri tom a tie voľné dni sme vlastne akoby minuli na ten festival. A hneď potom v pondeli sme išli do práce, čo bolo ako také, že potom sme sa ešte tak 3 dní nerozprávali, lebo sme sa iba chceli pozerať do zdi a mať tú poslednú energiu na to dýchať. Lebo to bolo fakt náročné. Ale keď máš proste reštauráciu, tak buď musíš mať na to vyčlenených ľudí, alebo musíš zatvoriť. A my keď sme chystali trebárs na kedysi ešte veľké slavnosti more, ktoré boli proste 2 dní, tak tam sa chystalo 3000 porcií jedného jedla. Jo. A akoby ono už iba to vybavenie tej kuchyne proste, na to proste človek nemá. Ty nemáš hrnce proste. Ty nemáš ako... Ledničky. No jasné. Máš ledničky. No nemáš akože nádoby, v ktorých to budeš uskladňovať. Že proste a my sme hlavne robili tom yum polievku. A ja som si robila sama tom yum pastu. A to bolo akože... No, to sme vlastne akoby chystali, že 4 dní predtým a potom máš 2 dní festival a potom ako si radšej zoberieš voľno. Takže ako, ono je to na marketinge to super, lebo je tam obrovské množstvo ľudí, ktorí tam proste prídu, spoznajú ťa, viete si pokecať a zrazu vlastne z toho rozvozu to bolo skvelé, že sme mali tú možnosť vidieť tých ľudí prvýkrát, že treba Martin iba rozvážal, ale ja som bola človek, ktorý bol v tej kuchyni. Tým pádom pre mňa to bolo také, že zrazu tam vidím tých ľudí naživo a som, že ono existuje aj život mimo kuchyne. Je super. A je to skvelé, akoby, že vedeli sme dať tým ľuďom vlastne niečo iné, než sme rozvážali. Ale práve akoby z toho finančného hľadiska, ono to na jednu stranu vyzerá super, ale stačí ti treba, že máš akciu, ktorá ti nevyjde. Že to sa nám napríklad stalo na... to nebol ani food festival, ale to bola akcia nejaký beh. A my sme boli tiež, akože ten človek, ktorý to organizoval, práve nám povedal, že nachytíte 2000 porcií, tu budete mať proste ako brutálny marketing, brutálne tu zarobíte peniaze a my sme predali 50 porcií. Aha. A nám zostalo strašne... A hlavne my nemáme akoby to jedlo, ktoré vieš odložiť a použiť za týždeň. Jakoby tie ryby majú proste trvanlivosť, dajme tomu 3 dní, pri najlepšom. Ale akoby naverená ríže, nakrájaná zelenina, všetko vlastne akoby išlo brutálne do minusu. Takže to bol ako veľký problém. No. S tým sme veľmi bojovali. Takže tam sa to úplne neoplatilo. Takže tam s tým treba počítať, že nie vždy to vyjde. До чого се ти виплатило інвестувати в реставрацію? Marketing. Jo? Určite marketing a určite do ľudí, ktorí sa rozumejú veciam, ktorým sa ja nerozumiem. A to je napríklad grafika, to je fotografia. To sú presne veci, ktoré ja som bola, že ja rada fotím, ale viem, že tie fotky by mohli vyzerať lepšie, keby ich fotí človek, ktorý sa do toho vyzná. Ja napríklad práve tie sezónne meníčka robím vždycky tak, že my máme vlastne poradu raz za 3 mesiace, vtedy, kedy je vlastne to sezónne menu.
A ja ho vždycky vlastne akoby komplet celé navarím, teraz ho akože odprezentujem vlastne zamestnancom všetkým, spolu sa najíme a dáme si k tomu poradu. A popri tom vlastne, ako sme to vždycky varili, tak ja som to fotila. Ale ja to aj varím, aj to fotím a to bolo veľmi akoby náročné a momentálne akože moja najobľúbenejšia investícia je zaplatiť fotografku Magdalénu Hladku, ktorá je úplne skvelá a fotí práve viacerým podnikom akoby v Brne, nielen v Brne. A ona je skvelá v tom, že proste vie to jedlo odfotiť tak, ako ja chcem, aby vyzeralo. Čo je úžasné. Takže z toho mám teraz obrovskú radosť a to sú veľmi dobre minuté peniaze potom človeka, ktorý sa rozumie tomu, ako má vyzerať jedálny listek. A spraví to tak, aby to bolo proste hezké a čo dať vlastne ako do toho lístku prvé. A tam máme feopaty to proste, ktorí sú vlastne naši susedia. Takže k nám chodia jesť a vlastne komunikujeme tieto vlastne veci spolu. A odvetrávanie. A už máte tam klimatizácie? Klimatizácia nie, ale odvetrávanie v kuchyni, akoby digestory. To bola jedna z tých najlepších investícií, ktoré sme spravili. Tam sme dlho nemali. Tým pádom, že my sme začínali že s veľmi málo peniazmi a veci, keď sme nejaké mali, tak sme ich vlastne hneď investovali. Že my sme nezačínali s tým, že by sme si požičali 10 miliónov, ale vyšli sme vlastne akože od malých čiastok, takže veci, keď boli nejaké peniaze, tak sa kúpilo niečo ďalšie. No a odvetrávanie my sme vlastne neriešili, lebo prvý pol rok bol akoby zvládnutelný a potom začal COVID. Takže ja som bola, že ja nepotrebujem mať dobré odvetrávanie, lebo tam aj tak nikto nesedí. Takže tým pádom sme potom kúpili lepšie lednice a lepšiu vitrínu na ryby a tieto veci, ale akože nekupovali sme také tie obrovské veci. Takže ako, ja vlastne v kuchyni nemám úplne moc vybavenia, takže ako sme sushi bar, takže ako ja kúpim raz za 2 roky proste nový rýžovár, ktorý stojí 8 000. Takže a každý rok stojí viac, takže to je skvelé. Mám z toho vždycky radosť. Ale je to proste jeden druh rýžovaru a nikdy sme iný nekúpili proste. A najviac vám vyhovuje, takže keďže každý rok proste drahšie o 500 korún, alebo o 1000, alebo o koľkokoľvek, tak to je jedna z tých veľkých položiek, ktorá sa proste kupuje pravidelne. Яка твоя була найбільша поднікательська утрата? Яку страцені пеніз, яку до чогось інвестувала, а це було просто... No prvá veľká útrata bola, keď sme kúpili prvé auto na rozvoz, s ktorým sme začínali a zhorelo. Jako fyzicky? Fyzicky. A to bolo zrovna po tom nevydarenom food festivale, kde sme vlastne boli vo veľkom mínuse a Martin išiel týmto autom za mamou a po ceste mu začal horieť motor. A iba mi volá, ja som bola vtedy chorá, ja som ochorela proste po tom festivale, som bola veľmi akože unavená, teraz ešte akože psychicky nie sa na tom dobre, lebo vieš, koľko si peňazí v mínuse. A do toho mi volá Martin, že horí nám auto. A je, že čo? Že to je akože nejaká metafora? A on, že nie, že akože naozaj horí a musel sa zastaviť proste a je na odpis. Takže vtedy sme boli, že úplne bez peňazí, minus auto, ktoré nám vlastne jediné vydelávalo peniaze. Takže potom sme akoby nejakú dobu rozvážali šalinou a na kole. Šalinou? No. A na kole rozvážať v lete bolo výtečné, ale vedela som, že jediná možnosť, ako zarobíme tie peniaze, za ktoré si kúpime auto, bude tým, že budeme pokračovať v tom podnikaní a budeme proste ďalej makať. Takže ja som chodila proste na kole, no. A Martin si požičiaval auto od kamarátov raz za čas, alebo keď nebolo, tak sa išlo šalinou. А ten podnik měli jste od začátku jako dark kitchen, nebo měli jste tu uzavřenou kuchyň na ten rozvoz někde jinde? My sme mali vlastne tú kuchyň v podstate v priestoroch, kde je Ocean. A ono tam vlastne predtým bola úplne dávno restaurácia. Ale to bola taká akože nejaká španielska, kde boli akoby 2 stoly. A Ocean si z toho potom spravil taký sklad s výrobnou vlastne takých tých salátov a tieto veci, ktoré tam majú. A my sme vlastne ešte predtým, ako začala Konoha, pracovali v Oceane v rybárni, priamo sme filetovali ryby. A oni nám vlastne akoby nás zavolali v piatok, jak tam bývali také tie grilovačky, tak nás tam zavolali a ukázali nám túto skladovú časť, ktorú majú a zistila som, že je vlastne skolaudovaná. My sme vtedy hľadali priestory. A oni nám povedali, že tá časť je skolaudovaná normálne ako na reštaurácii, tým pádom odtiaľ môžeme rozvážať. A že oni to vlastne akoby nepotrebujú, ale že ak tam budú môcť nechať jeden grill proste niekde vzadu, že či by sme s tým boli v pohode. A tam sme vlastne začínali. No a potom 2019 vlastne v
v dubnu nás vyhodili z toho priestoru a v stejný deň na realitke pristal ten priestor, kde sme teraz. A ten priestor je, že 20 metrov od nás. Takže my sme vlastne ako všetko prenosili v rukách. Sme takto chodili s tými lednicami po ulici, takže bolo super, že nemusíš riešiť sťahovacie auto, lebo sme všetko prenesli ručne. Takže sme vlastne prešli tam a odtiaľ sme vlastne ešte rozvážali od kvietna do října. Takže tam sme vlastne mali úplne nic. Ale už tým vlastne pádom, že tam ľudia chodili si pre ten takeaway, tak už zisťovali, že už ste sa premiestnili, že nie ste vlastne ďaleko, treba aj keď niekto prišiel pre ten takeaway a zabudli sme mu říct, že na akej sme adrese, tak iba proste prebehol vlastne na vedľajšiu ulicu, že iba ze tej Mínskej iba vedľa. Takže už pomaličky začali zisťovať, že bude tá reštaurácia, to hodne pomohlo práve na ten marketing. Омізує вас то місто тим, що нині вас видять шаліни з автобуса, що ви сте на такої той uzavřeli boční uličce. Jakoby ono to je vidno, ale nie je to priamo na tej ulici, že akoby vidíš to zo šaliny, ak vieš, kam sa máš pozerať. No. Že nemáš to proste akoby priamo tam. A určite nás viacej obmedzuje to, že nie sme v centre, než to, že by sme boli vo vedľajšej uličke. Že ako viem, že málo kedy sa stane, že niekto ide náhodou okolo a náhodou nás objaví. Že my musíme vlastne akoby pracovať viacej s tým, aby tí ľudia za nami prišli. Než to, že spočítať s tým ako v centre, že tam tí ľudia proste... No, máme úplne stejné. No, úplne stejné. práve. No. Takže musíš proste počítať s tým, že tí ľudia tam prídu, ale zároveň oproti centru máme výhodu, že u nás sa dá parkovať, ako tu. Že ľudia vedia, že keď prídu autom, tak sa môžu zaparkovať. V centre je to problém. Мы jsme просто улетели, když jsme ochutnávali to jarní menu 2026 a chci říct jedno velké wow. A v ten okamžik a pak po nějaké době jsem přemyslela o tom, jak pracuješ, jak funguješ a jak velký posun ve své práci máš. No, my se známe už nějaký ten pátek a prostě to jarní menu mě ohromilo a dalo najevo to, že prostě za ty roky, co vás следует, co ochutnávám vaše věci, je to prostě fakt neskutečný krok. A jako nejsem gastrokritik, já jsem prostě milovník jídla. A v tom jarním menu i barovka, beef tataki, ramen beef. No, já jsem masožravec, takže toho věci ze mě teďka jde, ale fakt ty jídla mě prostě ohromili. To jako žádné kompliменты. Я jako nejsem žena, která dělá kompliменты, je to prostě taková konstatace faktu. Měla jsem ještě takový dotaz. Jestli existuje jídlo, na které nebyla si odvážná udělat to jídlo před 2 lety, a teďka to jídlo máš. Jako, jestli cítíš ten posun odvahy taky, a další otázka, jestli Martin, jako víme, mluvím o tom, že nejsi sama v konoze, jestli Martin je to ten, kdo ti zastavuje, nebo podporuje, nebo ty bláznivější jídla děláte spolu. Jako, jak to u vás funguje? No a začni prosím těm jídlem, jestli existuje něco, jako, jak tvoja cesta v tom se rozvíjí. Určite som drzejšia. Že v rámci toho jedla, že je mi to viacej jedno. Že akoby, už keď vidím, že mám proste okolo seba taký ten základ tých ľudí, ktorí proste za mňou chodia preto, lebo dobre varím. Alebo skvele varím. Tak. I'm gorgeous. Why? I'm so gorgeous. Tak presne to je to, že viem, že si to môžem dovoliť. Že ak tam proste príde nejaký človek, ktorému to nebude vyhovovať, tak mi to je jedno. Že akoby, už keď máš proste okolo seba týchto ľudí, tak vieš, že si to môžeš dovoliť. Že predtým som bola taká, že prosím, majte ma všetci radi, prosím, aby vám všetkým chutilo moje jedlo, a ja sa proste hanbím, ja tam nedám hovädzie mäso, lebo proste to sushi má byť proste o tej rybe a ako ja nebudem proste vymýšľať, ale potom proste príde presne tá situácia, že už vieš, že si to môžeš dovoliť, lebo si za tým jedlom stojíš. A ja viem, že si za tým jedlom stojím. Že to bola trebárs vec, ktorú by som si nedovolila na začiatku, ale 2 roky dozadu som trebárs zrobila kuřecí pařáty. Že je to presne vec, ktorá... Tá sa používa v azijskej kuchyni, akoby Čína, Japonsko. Moje detská paletka. Práve.
A zároveň sa to používa akoby aj v Európe, že ľudia to proste poznajú, že mala som bez také tie dva konce toho, že bolo, že fú, Ježiši Maria, prosím, dajte mi to bez toho. A ďalší boli, že to bolo u mojej bolo u mojej babičky a ona to tam vždycky mala tú nohu a ona ju vždycky objednala. Že to normálne vrátilo tie detské spomienky. A to bolo krásne na tom, že proste ako niekto bol, že OK, že to už na mňa moc. A to sme mali treba ten rámen, v ktorom bolo akože trhané kuřecí maso a bola tam tá noha. A ty si to mohla objednať bez nohy. A bola som, že ja som úplne v pohode s tým, ak to chcete bez toho. Ak sa to má vyhodiť, tak radšej mi povedzte, že to chcete bez toho. Ale zároveň proste ako, bol to taký ten element toho, že je to drzé. Je to crazy, jo. Ale zároveň, vieš, že na jednej strane je, ale na druhej strane není. Že ako, môžeš si vlastne... Ja nechci krupicovú kaši v restaurácii. Jasné. Nechci, ale to porádku. Jo, že ona celá tá polievka aj bez toho pažátu bola vlastne super, ale ten pažát do toho proste, ako, a zároveň sa to dalo ako predkrm, že si to vieš objednať akoby misku pažátu. A ľudia si to objednávali. Vieš, že ako... Presne to som si začala dovolovať, že viem, že môžem. Teraz máme teda letné menu, kde som spravila ako taký otočený šalát, že salát je grillovaný a tofu je syrové. A navrch je to posypané LSD, čo je lahúdkové sušené droždí. A všetci vegetariáni a vegáni poznajú túto skratku. A tí, ktorí to nepoznajú, tak sú, že... Prečo je to také levné? Keď sú v tom drogy. To mi nevychádza. A práve, že predtým by som si ako úplne nedovolila to takto nazvať do toho meníčka. A teraz som presne sa bavila aj s kamarátom, ktorý práve robí vo FEU, že není to moc. Že není to akoby, že zbytočne ako na silu ako kontroverzné. A on, že ne, že proste ako všetci to LSD poznajú ako skratku. Daj to tam. Že ako kto to nepozná, tak to spozná a komu to proste príde moc, tak sa to neobjedná. Že a pritom je to vlastne ako šalát z tofu. Že ako, a máš tam na konci napísané lahôdkové sušené droždie, takže ono tú skratku tam je vidno, prečo tam je. Takže, no toto sú treba veci, že ktoré by som si nedovolila a už si dovolím. A s Martinom to určite komunikujem, ale ako my to máme tak rozdelené, že ja som tá kreatívna časť a Martin je tá výkonná časť. Že ja vymýšľam tie veci, aj čo sa týka akože gastra a celej akože tej reštiky a Martin je ten, ktorý ich robí. Takže on akoby so mnou komunikuje trebárs veci, že keď sa ho spýtam na niečo, s čím by mi vedel akoby pomôcť, poradiť, niečo vymyslieť. A teraz tam máme v tom letnom meničku je Yubiki roll, čo ja som trebárs vôbec nevedela, že existuje. Ale on to robil vlastne ešte v Momo Sushi, kde on vlastne ešte predtým pracoval. A to je proste pražma, ktorá je na syrovo a je iba spažená vodou. Takže vlastne tá kúže tam zostáva a vlastne tá je spažená, ale tá ryba je stále syrová. A ja som nevedela, že to existuje a Martin zrazu mu bliklo po 15 letech, že aha, 15 let dozadu som niečo robil takéto, poďme to skúsiť. A on mi vlastne ako dal iba túto surovinu a že sprav s ňou niečo. Takže on je práve takýto, že pomáha mi s niektorými týmito vecami ako so zložkami a ja ich vlastne dávam dohromady. A budeš vrácať ten tvůj vodní meloun? Ten je zase v meníčku? Je, zase. To je každé leto, to je must. Já na něho se těším a zas ta divočina mě v tom strašně se líbí, protože jako já z dětství mám ráda fermentovaný meloun. A u nás je to normálně, ale не pro všichni. Takže те spojky hned mě vrátí do dětství. Co si o tobě lidi myslí, ale to není pravda. V rámci gastra? No, vlastně v rámci čehokoliv. Если existuje něco, že víš, že existuje nějaká myšlenka o tobě? Tak to je ich problém, nie môj, ale... Ne, teď nemluvím, že je to problém. Ne, jasné. Ja neviem, trebárs, že sme s Martinom pár a ja nie sme. No. To je trebárs vec. No. A řekni, jakou nejhorší věc udělali hosti u tebe v restauraci? No, nějakou slušnou verzi. Vypýtali si vidličku k suši a tou vidličkou si to suši rozkrojili. Aha. A to považuješ za prostě nejhorší? Fakt?
To bolo také, že smutné, ale ako jasné, potom sa nám tam stala proste trebárs vec, že sme tam mali jednu veľmi opitú pani, ktorá vyhadzovala našich zákazníkov, lebo tam boli s dieťaťom ve 4 odpoledne a ona povedala, že to dieťa už malo spať a nie byť v reštaurácii a bola tam nejaká potýčka. Takže to bola jedna jediná situácia, kedy som musela vyhodiť človeka z reštaurácie. Oh. To bolo ako dosť zlé. To by som sa musela trošku viac zamyslieť. Ситуации с полицией ste měli? Mieli. Prišla tam jedna slečna, ktorá sa najedla a nezaplatila. A ona tam vlastne bola, že týždeň predtým a umývala sa na záchode. A už vtedy sme mali taký pocit, že možno to bude akoby človek bezdomová, ale ako nemám s tým úplne problém, keď ten človek samozrejme príde, že sa spýta, či môže ísť na toaletu a nech si tam robí čokoľvek. Ale potom vlastne prišla týždeň na to a vlastne objednávala si postupne stále a stále ďalšie a ďalšie jedlo. A potom povedala, že ona je dieťa Boží a ona si taky zaslúži jedlo. A ona ho nebude tým pádom platiť. Aha. A zrovna akoby my s Martinom sme akoby ľudia, ktorí vieme dávať ľuďom jedlo zadarmo a vôbec si nemáme problém, keď ten človek proste príde s tým, že chcel by som sa najesť a nemám na to peniaze. Uh-huh. A obidva sme robili proste v charitách a podobne, že proste ako Martin chodieval varievať proste guláš vegánsky pre ľudí bez domova. Toto je akože tento background tam máme, ale keď je niekto proste drzí a myslí si, že proste môže mňa oberať proste o ten môj dôvod, prečo podnikám, len preto, lebo si tak zmyslí, tak to bol dosť problém, tak vtedy som volala políciu. Lebo to mi proste prišlo veľmi také bez rešpektu. Takže to bolo veľmi zle. Ale akože mali sme potom v tom dome, sme mali vlastne človeka, ktorý tam varil drogy, tak tam boli dosť často policajti. To bol dosť problém. A mali sme tam také, akože, že v sobotu na obed sa nám tam vlastne akože dvaja ľudia závisli na drogách, hádali vlastne pred reštaurácií. A slečna sa tam válala vlastne akože po aute a ľudia tam tak jedli to sushi a boli, že jo, tu ešte máme k tomu, super, akože performance, jo. No, ale akože Žabiny sú absolútne skvelá mestská časť, bezpečná a všetko bolo super. Len tohto pol roka bolo veľmi, veľmi náročného a nakoniec toho človeka samozrejme vysťahovali, ale toho pol roka tam bolo takého, že nebolo to úplne bezpečné. Nikdy sa tam nič nestalo, ale vždy si akože tá performance tam bola akože veľmi viditeľná, no. Takže, no, toto nebolo úplne príjemné. Так, а теďka я mám приправленных неколик отазок, таких рыхлые отазки. Если бы хотела, так клідні можеш давати дельші відповіді, але радше рихло. Радше його такий, яко фінальний бліц. Фінальний бліц. Може небо гори? Може. Інтуїція небо числа? Інтуїція. Тім небо талент? Tým nebo talent? Tým. Ризико nebo істота? Riziko. Ризико. Саке nebo víno? Víno. Tak smutné. Jako ja nepijem všeobecne, takže ako ani jedno, ale keď už, tak víno. Česko nebo Slovensko? Česko. Au. A ty? No taky? No to... Keby sa imigračne pýtala, tak Česko. Ja mám české občanstvo. Tak, ja ne. Takže Česko. Patrí ananás do suše? Do suši patrí čokoľvek. Takže áno. Táto kontroverzná otázka vôbec nie je kontroverzná. Ja ti to poviem dlhšie. Ľudia, ktorí sú takí, že toto tam nepatrí, sú podľa tí istí ľudia, ktorí hovoria, že homosexualita je zlá, lebo tam nepatrí. Ne, proste robte si, čo chcete. Keď vám to chutí, robte si, čo chcete. Okay. Ja som už dávala ananásovú omáčku do suši a nič neľutujem. Aha. Tak. No, najobľúbenejšie jedlo v Čači?
To je ťažké. No. Tie lilkové závitky s tými orechmi. Badridžane. Absolútne dokonale. Ja to milujem, vôbec neviem, čo to je a chcem to jesť. A ešte omáčka z tých oranžových šipky, sa to volá? Ne, granátové jabko. Ne, taká tá... Ткемалі. Áno. Ze špendliku. Špendliky. Takto, na litre. Takto by som to pila. Моя последняя отазка. Gdyby смело сповнить свой największy kucharski sen, nie omierzony żadnym limitem, co by to było? Išla by som na rok variť do Japonska, kde by som nerozumela reči a nemohla by som do toho kecať. A iba by kecali do mňa všetci ostatní, čo mám robiť. A musela by som proste držať hubu a krok. A išla by som proste variť pod niekoho, kto by proste ma drilloval dostatočne na to, aby som si zase pripomenula, aké to je byť zamestnanec. Kruto. Дякую. Ja ďakujem. Дякую. Дякую за odwagę. Дякую, że przyjęła moje pozwanie. A ten pilotny projekt mnie się zda, że jest strasznie będzie strasznie powiedziane. Także královny českého gastra. No. Jej! Ježiš, to ste nemuseli. Ďakujem.